Smer sa už po prvom kole volieb cíti víťazom župných volieb na Slovensku 2013. Podľa premiéra Fica bude mať 7 županov, väčšinu v 6 župách a viac poslancov krajských parlamentov ako po minulých voľbách 2009. V Bratislave však Smer pohorel a v Bystrici musí v druhom kole bojovať s extrémistom Kotlebom. No a my sa teraz o voľbách pobavíme s podpredsedom vlády aj Smeru a ministrom vnútra Robertom Kaliňákom. Dobrý deň, pán minister, vítajte u nás. Tak poprosím vás o stručný komentár k výsledkom prvého kola župných volieb. Tak ja si myslím, že pre nás určite uspokojivý. Jednak sme získali väčší počet poslancov, čo je pre nás aj tiež bolo dosť prekvapivé. Nakoniec zatiaľ všetci doterajší kandidáti na županov potvrdili dobré výsledky. Musia zabojovať v druhých kolách niektorí z nich. Držíme im veľmi palce a budeme sa snažiť samozrejme im pomáhať. Čo je veľmi dôležité, pri županoch získali v priemere všetci okolo 43% všetkých hlasov a poslanci okolo 40%, čo je asi takým potvrdením, že sa snažíme držať zhruba na tej istej úrovni a napriek veľmi vážnym rozhodnutiam, ktoré sa prijali a v rámci konsolidácie verejných financií, ktoré nikoho netešia a nie sú ani nejakým spôsobom jednoduché, z pohľadu ekonomiky mali význam, pretože začali sme trochu rásť, začalo sa trošku tá atmosféra uvoľňovať, začali sa dávať lepšie veci do ekonomiky aj ľuďom a napriek tomu sa tá stabilita ukázala. Čiže tá stabilita asi na prvom mieste. Bez ohľadu na to, že by som to chcel nejak komentovať, čísla sú jasné. Ste víťazom prvého kola volieb, uvidíme teda, ako to dopadne potom druhom. Možno, keby som sa v tom rýpal, tá jedna zmena bola taká, že tentokrát oproti 2009 vám ušli Košice, tam vtedy Zdenko Trebuľa vyhral hneď v prvom kole, teraz musí ísť do druhého kola s Rudolfom Baverom, tiež bývalým županom. Tak možno to je také trošku menej, ale zase na druhej strane chcel som sa opýtať aj to, že k tým výsledkom vám nehovorím samozrejme, že všade, ale boli tam také miesta, kde vám k ním pomohla aj pravica. V Banskej Bystrici, povedzme, z KDH koalícia, ano. V Nitre to isté, v Košiciach s Mostom Híd a z SMK. Tak to sú tradičné spojenia, tie regionálne voľby neodrážajú vždy celú slovenskú atmosféru, aká býva na veľkej politike a mnohé z nich, tie Košice sú dlhodobo, ja, ak sa nemýlim, tak v podstate 10 rokov, odkedy vôbec vúcky sú, tak zhruba táto spolupráca tam funguje. Je otázka, že samozrejme to je vždy nejaká synergia, ktorá pomôže pri ďalších spojeniach, keď hovoríme o Nitrianskom alebo Bystrickom kraji. Niekde je to horšie. Vždy tie výsledky, tie regionálne voľby majú svoje zaujímavé pravidlá a my len uvidíme. Po čiastočnom vyhodnotení neskôr, možno o 2-3 mesiace, keď sa urobia nejaký spätný prieskum, že aké veci sú niekde máte nižšie. Tentokrát určite sme získali menej v Bratislavskom kraji. Naopak pre nás veľmi prekvapivé bolo víťazstvo v prvom kole v Trenčíne. Jarabášku, kde sme nikdy predtým župana nemali. A tam máte aj jasnú väčšinu v zastupiteľstve. Ktorá tiež, keď si zoberiete nejaké veci do histórie, nebola pravidlom. Niekedy to odzrkadluje proste priamo nasadenosť tých ľudí v tých regiónoch, že ich poznajú. Možno nemajú radi väčších politikov, keď si zoberiete Bratislavu, bývalí ministri neprešli. Mnohí, či Juraj Miško, alebo poslanec Kolár bývalý. A takisto ani váš poslanec Dušan Jerebek. Dušan Jerebek, samozrejme. Čiže niekedy tie známe mená sú možno na obťaž, viac chcú vidieť takých tých ľudí, ktorí naozaj s nimi sú na tom dennom kontakte. Lebo ja som sa to vlastne chcel opýtať. Veľmi komplikovaná chémia. Rozumiem. Nakoniec to hovorí aj šéf KDH Figel, keď som sa ho pýtal na vašu koaličnú zmluvu Banskej Bystrici. Ako je to možné, že tak obrovský kritik Smeru a zrazu koalícia so Smerom. Ale ja som sa to práve tam som chcel tak nenápadne sa opýtať, že či toto môže byť povedzme aj do budúcnosti ukážka spolupráce aj na tej veľkej celoštátnej úrovni v nejakých prípadných budúcich koalíciách Most Híd alebo KDH. Sú to pre Smer strany, s ktorými by mohli spolupracovať aj na vládnej úrovni? Pán redaktor, Smer dlhodobo od svojho vzniku nikdy žiadnu stranu nevylučoval, pretože my si myslíme, že tieto vylúčovacie súboje, súboj proti niekomu, v skutočnosti nie je proste o ľuďoch, o tom, o čom politika má byť. Ak ja postavím svoju kampaň na tom, že idem proti niekomu, chcem poraziť toho, tak to nie je hokejový súboj. Ja musím prezentovať nejaké hodnoty, čo chcem dosiahnuť a potom musím 4 roky sa zodpovedať voličom, či tie sľuby plním alebo klamem. Proste jednoducho, to je veľmi jednoduché. A každý z nás, ktorý proste dá nejaké záväzky, ktoré chce splniť, si ich musí pekne krásne odfajkávať, že či ich naozaj robí. A potom sa vám to spočíta vo voľbách, že vám, dajme tomu, narastie počet hlasov, ktoré máte, alebo naopak klesne. Ale robí ten súboj, že tohto ja chcem poraziť a proti tomuto ja bojujem, to predsa nie je dobre, politika. Zoberte si našich kolegov v Čechách, kde dnes sú. Presne o tomto súboji, ak sa tam Slovensko dostane, nemá kto vládnuť, nemá kto pomôcť tej krajine v čase, keď je naozaj v ťažkej kríze a o mnoho jednoduchšie sa prepadne. Mnohé svetlé vzory Slovenska, ako je napríklad Slovinsko, bývalé tiež malá krajina, je vlastne na pokraji pomoci z Eurovalu, presne preto, že sú tam stále politické boje.
tá stabilita, to je to najpodstatnejšie, z čoho dnes Slovensko ťaží, prečo má dôveru zahraničných investorov, prečo vlastne máme najlacnejšie peniaze, ktoré si požičiavame a de facto máme jediný z okolia nejaký serióznejší rast. Dobre, chcel som sa opýtať aj takto, že je to pre vás už definitívne, že 7 budete mať vy a jedno. No lebo zasa počúvam pána premiéra Roberta Fica a on to takto vyhlasuje, že vyzerá to povedal, tak, že budeme povedal, mať 7. On povedal, ja si to pamätám, je obľúbená disciplína novinára, ktorá k vám samozrejme patrí. Smer bude mať 7 županov, ostatní budú mať jedného župana pravdepodobne. Zjednodušujete. Faktom zostáva, že tí 7 vlastne vyhrali z pohľadu počtu hlasov, tak ako Smer bude mať 7 županov, ostatní budú mať jedného pravdepodobne. Čiže nevydávam toto tvrdenie za fakt, dodávam aj to, že pán premiér robí pravdepodobne. O to bojujeme, lebo rovnako tak ako pán Frešov v Bratislave, víťazom prvého kola, tak naši nasadení nominácia. Áno, ja sa ale práve chcem spýtať na toho Bratislavu, že tam sme trošku pohorel. Ak to vidíte inak, samozrejme opravte. No ale nevidím to inak. Smerácky z predchádzajúcich 13, aj keď koaličných, ale teraz len jeden jediný, a teda pani Beňová Flašíková. Rovnako zaujímavé, to je presne to, že túto analýzu určite chceme spraviť, že čo vlastne je ten dôvod, či sú to ľudia, ktorí sú príliš známi z veľkej politiky, majú to byť regionálni, ako pracovali v tých 4 rokoch, či odviedli tú prácu tak, že si ich proste ten človek všimol a dneska mu dôveru nedali. Lebo boli aj takí, o ktorých si myslím, že robili nejakú prácu, ale z nejakých dôvodov nezískali tú dôveru, čím to je. To treba proste naozaj zistiť. Môže to stať Martina Glváča ako krajského šéfa Smeru kreslo? Myslím si, že nie. Objektívne vám poviem, pretože Smer mal najmä v roku 2012 v Bratislave rekordné výsledky, historicky 32%, to bolo vec, ktorú sme si nikdy nemysleli, že je možné vôbec v hlavnom meste mať. Práve preto sa to pýtam, nehovoriac o tom, že máte síce nie smeráckého primátora, ale máte primátora, ktorý voľby vyhral práve s podporou strany Smer. A teraz takýto výsledok? Tak pozrite sa, Monika proti preferenciám, ktoré boli, má určite o niečo menej, to je jednoznačné. Tú analýzu treba spraviť, kde sa tá chyba stala, ale nemyslím si v rámci toho, že viem, že Martin Glváč dával voľnú ruku naozaj okresom, aby si dali dokopy tú svoju kandidátku, že by som ich za to nejakým spôsobom videl, že to je nejaká chyba. Proste to k tomu patrí, veď nakoniec by bolo nezdravé vyhrávať všetko a stále na rovinu, niekde sa tie chyby musia urobiť a objektívne sa k ním treba proste postaviť. Pre mňa je o mnoho zaujímavejšie napríklad, že ako je možné, že Pavol Frešo napríklad vyhral, získal tú podporu, ale samotní poslanci SDK-u klesli. Dobre, ale väčšinu je v parlamente majú. To mali vždy, nepretržite. Aj primátora mali vždy a už ho nemajú. Nepretržite, ale väčšinu zastupiteľstva v meste majú napriek tomu stále. Bratislava je proste každé hlavné mesto v ľubovoľnej krajine vždy viac pravicov, lebo tu sa sústreduje kapitál, sú tu bohatí ľudia, sú ľudia, ktorí vlastne majú individualistické princípy, lebo museli napríklad niekde zo stredného Slovenska prísť, rozhodnúť sa žiť sami, ísť na vlastnú pesť. Čiže to je prirodzené, že majú ten smer. Uvidíte, čo s tým. Alebo už nedávate pani Flašíkovej Beňovej žiadnu šancu? No, prečo? Ja si myslím, že proste ten súboj v tom druhom kole bude presne o výsledkoch. Tu treba naozaj začať odratávať, kde sú tie výsledky, ktoré pred 4 rokmi napríklad Pavol Frešo sľuboval. Skúsme to uzavrieť tým, aby sme mohli ísť ďalej. Keď zložíte zbrane, nepatrite do politiky, to je ako... Ja som myslel, že pán premiér už aj skladá zbrane, keď hovorí to 7-1, ale asi to tak nie je. Už ste to vysvetlili, dobre. Tá šanca bola vždy, všade tam, kde obhajuje svoju pozíciu doterajší župan, je vždy o niečo väčšia, pretože prichádza z funkcie, to isté platí napríklad aj o županoch, ktorí obhajovali za nás. Veľmi dôležité, ja si myslím, že veľmi taký súboj silný bude v Trnave, to predpokladám, že je taký najväčší súboj. Verím, že v Nitre práve tam sú jedni z najlepších výsledkov župana pana Belicu, takže to verím, že bude v poriadku fungovať. Takisto Vlado Maňka po tých rokoch, ktoré vlastne sa podarilo z toho obrovského zadlženia dostať tej Banskej Bystrici, by mal v porovnaní s extrémistom Kotlebom vlastne asi mať šancu osloviť tých svojich voličov, ktorí ste platí o Košiciach. Dobre, tak ste to otvorili vy tú Banskú Bystricu, toho Kotlebu, možno mnohých to prekvapilo, že asi sa dostal do druhého kola. Mnohých, ale podľa mňa skoro všetkých. Prečo by tak ako to vyhlasuje teraz strana Smer, mal byť Kotleba problémom pravice? Ako tomuto som priznám celkom neporozumel, veď politiku v posledných rokoch, aj trendy politiky to určuje jednoznačne Smer. Tam tá rok a pol epizódka s pravicovou vládou, tá skončila skôr ako začala. Čiže vy ste tí, ktorí tu udávajú tón a ktorí tu robia politiku a ukazujú nové trendy. No a inak to ma aj tak zaujalo, že pán Maňka dokonca obvinil televíziu TA3, pretože pozvala Kotlebu do diskusie, tak to sa mi zdá byť trošku nadnesené, ale neúspel teda Kotleba aj preto, že strana Smer, povedzme v Banskej Bystrici, nedokázala tie témy, ktoré on tak radikálne dáva najavo, lepšie komunikovať, ale priamo riešiť? Pane,
trošku sa dostaneme k realite. Vlado Maňka získa 49,5%. To podľa mňa je číslo, ktoré je obrovské. To je obrovské číslo. Tak ako vy hovoríte o debakli alebo o proste veľkých číslach, ktoré získal napríklad Prešov v Bratislave, tak Maňka získa 49,5%. Čiže kto je ten, ktorý prehral tie voľby? Určite nie Maňka. Určite nie Vlado Maňka. To i vyhral tak, zatiaľ. Čiže jediný, kto tam vlastne stratil a ktorý tam nemá ani jedného poslanca, je SDKU, v tomto prípade pravica, a jej najväčší kandidát, bývalý minister, súčasne poslanec, neviem, či dokonca nekandidoval na šéfa klubu, proste získal relatívne zahambujúcich 12%. Čiže vy musíte vidieť, vždy sú voliči, ktorí volia tú časť, ktorá sa pridá, dajme tomu, k koalícii alebo k opozícii, v tomto prípade sa pridala ku nejakej krajovej koalícii v prípade župana Vlada Maňku. Uh-huh. A potom je opozícia a opoziční poslanci, ktorí nechcú voliť túto časť, ale chcú voliť pravicu. Tam sme hovorili, že tam sme mali koalíciu z KDH. To znamená, že možno Kaníkovi ublížilo to, že nemal práve podporu od KDH, ktorú mal Smer. Sekundu. Ale čo je najpodstatnejšie, je, že proste tí pravicoví voliči uprednostnili vlastne extrém. A tam je tá zodpovednosť presne o tom, že asi fakt, pravica... Fakt, to si myslíte? Tak pravica neponúkla zrejme alternatívu, ktorá dokázala nad ním zvíťaziť. Tak možno, že práve tí pravicoví voliči... Možno práve tí pravicoví voliči boli medzi tými 80%, ktorí vôbec nešli voliť. Čiže ja neviem to. Musíme pozrieť tie výsledky podrobne, povedzme to aj skúmať. Väčšinou matematika veľkých čísel vlastne nepustí. Vždy ten pomer tam bude príbuzný plus minus 2-3%, takže tak ako pravicovi aj ľavicovi voliť išli, pretože ináč by mal pán Kaník úplnú nulu. Máme strašne málo času, preto to musím teraz všetko preskočiť a dať vám poslednú otázku. Už sme to otvorili aj v správach, teraz sa o tom strašne veľa diskutuje, že by ste zmenili celý systém regionálnej samosprávy, teda tejto krajskej samosprávy, že by ste zrušili možno 8 vyšších územných celkov. Pán premiér častokrát hovorí o tzv. Systéme, teda 3 plus 1, ten, čo poznáme ešte šťast pred rokom 1990. Tak povedzte, je toto cesta? Neuvažujete povedzme nad tým, že naopak zvýšiť počet krajov, tak ako to bolo úplne na úvod reformy verejnej správy Viktora Nižňanského na 16? Veľmi jednoduchá odpoveď. Je to dobrý štátový výstrel do diskusie, to táto diskusia 3 plus 1, mnohí sa s tým stotožňujú. A nie je to o počtoch. Lebo tá reforma vaša SO je nastavená skôr na tento systém, ktorý ale máme. Ale ona v tomto je veľmi pružná zhodou okolností, lebo to je samosprávna vec, čo je, my riešime štátnu, čiže to v tomto sa radi prispôsobíme. Dobre, tak váš komentár teda k tomuto. Ale ten komentár je jednoduchý. My potrebujeme tie kraje pritiahnuť k tomu, aby mal občan, volič pocit, že to je jeho zástupca, že za ňoho chcem ísť zabojovať do tých volieb. Chcem si vybrať Jožka, nie Laca. Chcem proste tam ísť. Tých 20% je naozaj málo. Z môjho pohľadu možno tomu pomôžu 3 a možno tomu pomôže 24 krajov alebo 16 historických žup. Proste to je diskusia, ktorá sa má teraz otvoriť. Samozrejme, vyšší počet znamená väčšie náklady, drahšiu správu vecí verejných, tak to je prirodzené. Preto by sa dalo možno zúžiť tie parlamenty krajské, nemuseli by mať toľko poslancov, mohli by mať menej. Pri tej kompetencii, ktorú každý musí mať, to znamená, musí mať nejaký školský odbor pre stredné školy, nejakú správu, údržbu, ciest, ktoré tam musí mať, tak tá logistika, keď sa násobí počtom, tak je drahšia v konečnom súčte vždy. A viete si dnes predstaviť, že dokedy by ste chceli vôbec ukončiť takto diskusiu, ktorú len teraz chcete začať? To môže začať len po voľbách vždy a v rámci do toho najväčšie slovo budú mať práve regióny, práve župani. V mnohých krajoch si to viete predstaviť jednoduchšie, niekde si to viete predstaviť komplikovanejšie. A chceli by ste to centra ukončiť, povedzme, do tohto vášho volebného obdobia, myslím toho veľkého do 2016? Tak to by bolo asi najlepšie, aby sme nejaké to rozhodnutie prijali. Určite nebudeme tlačiť nejaký náš názor, budeme predkladať iba argumenty, tam musí byť veľká dohoda. Ja viem, že síce stačí 76 hlasov smeru. Ale chcete veľkú dohodu. Ale chceme teda veľkú naprieč dohodu, tak ako pri volebných zákonoch, ako bolo verejné obstaranie, všade tam, kde sme naozaj robili veľkú dohodu, lebo len vtedy má šancu ten projekt byť úspešný aj ďalšie roky, lebo príde nejaká vláda a zase to zmení. Ako my sa musíme naučiť na Slovensku, že tu musia platiť nejaké základné línie, po ktorých ideme bez ohľadu na to, či sme ľaví, praví, strední, okatí a tak ďalej. Keď ste otvorili tie volebné zákony, tak možno na budúci mesiac prídete znovu ku nám do relácie a môžeme pohovoriť aj o tom, ako sa blížime, celá tá diskusia veľká dopadne. Koncu a verím, že v januári by mohli byť schválené. Ja sa ozvem a môžeme potom našim teším poslucháčom, sa voličom vysvetliť, teda čo ich čakajú, aké zmeny vo volebných kodexoch. V tejto chvíli veľmi pekne ďakujem podpredsedovi vlády aj Smeru a ministrovi vnútra Robertovi Kaliňákovi. Komentovali sme prvé kolo volieb, aby som bol korektný, zajtra zavoláme za pravicového politika a môžeme sa na to pozrieť aj z tej druhej strany. Všetko dobre. Dovidenia.